Môžeme. Je to pustené? Je to pustené. Tak jo. Vidím more a ja už sa blížim. Vidím more a ja už sa blížim. Príjemne sa posaďte, začína ďalší fantastický diel Jimmy on the road. Jimmy on the road. Jimmy on the road. Vidím more a ja už sa blížim. Vidím more a ja už sa blížim. Tak priatelia, ahojte. Toto je druhé video zo série videí Jimmy on the road. Dostal som od mojej mamky výtku, takú nepísanú, že minule som začínal ja. A To vážne? no, takú. Takže dneska začneš ty oficiálne, žena má prednosť. Poďme na to. Spísali sme si pár otázok, neviem koľko ich je. 4, 5, 6, 7, 6? 6 si mi nadiktoval, takže ich bude Ja už si 6. nepamätám. 6 otázok som nadiktoval a to také okruhy, o ktorých sa môžeme baviť. Tak začni teda ty, nech to je podľa takej bontónu. No, to, dobre, a ja, OK. Budeme sa striedať v tých otázkach? Sme sa nedohodli. Tak môžeme, kľudne. Dobre. Takže prvá otázka, ktorá nás napadla, že by sme sa o nej mohli pobaviť, znie, čo sa ti prvé vybaví, keď sa povie Grécko? Tak, ja tu mám teda tak len takých pár slov skôr, než nejakých možno zážitkov. Určite je to more, pláže, jednoznačne pomaranče, olivy, psi, mačky, sír feta a pohoda klídek. No a keby sme to úplne že tak sofistikovali, že daj úplne že prvú jednu maximálnu úplne že topkovú jednu, ani ja som nevedel, ale ešte tam mám toho veľa, ale daj úplne že jednu úplne že mega. Čo sa mi prvé No, vybaví? prvú, no. No, sa je to hrozne rôzne v tom, že čo zažívame a kde sme. Akože napríklad v tejto chvíli ti jednoznačne poviem, že pomaranče. Pretože tu v poslednej dobe nič iné nevidíme a Zavraš možno oči a máš ani pomaranče. nejeme, ani necítime, lebo už vlastne tie, čo odpadli, plody, tak zase kvitnú nové a neskutočne to tu voní, dobre. Takže, no, pomaranče. V tejto chvíli asi pomaranče. No. Dobre. Takže idem ja? No. Tak si to myslel. Ak ti to stačí teda. Asi dobre. Ak ti to stačí. Ja vôbec neviem. Lebo úplne zase v inej chvíli, keby sme to myslím točili iný deň, tak ti asi možno zase poviem, že psi, lebo tých je tu tóny. Ty kokos, tak vtedy normálne, že Grécko a psi. Radivočina. Ale rozmýšľam, že napríklad čo ma napadne, keď tu nebudeme, keď sa No, vrátime. však toto som myslel. Fú, To je variabilné. Tak sa ťa opýtam za rok. stačí za mesiac. Dobre, aby sme to zrýchlili, musíme tu mať taký drive. Čo sa ti prvé vybaví, keď sa povie Grécko? Ja som si dal... prvé boli hory, čo ma napadli. Keď zavriem oči, tak ja akožto šofér, tak sa snažím to auto držať tak, aby sme niekde s tým... a tých hôr tu je teda dosť veľa. Teplo, slnečné, teda sú tie hory slnkom zaliate hory. To je asi celé. Takže ja mám v podstate pohľad na super slnkom zaliatú horu. Jeden, keby sme dali. OK, ideš ďalej. A druhý bod, čo ma príjemne prekvapilo na Grécku. Fú, zase tu toho ja mám Tak dám, čo celkom musí to byť jeden. Takže príjemne ma určite prekvapilo hneď vlastne od začiatku, ako sme tu, že sa tu cítim bezpečne. A nemyslím to nejak v zlom, nemala som nejaké predsudky, že akože tu asi sa nebudem cítiť dobre alebo bezpečne, ale príjemne ma to prekvapuje, že to tu konštantne sa ako keby tak cítim a že to tu stále je tak nejak vo vzduchu, že je to ako bezpečné a priznávam sa, že občas mám také nejaké, že ma chytí, že vidím možno nejakého človeka alebo nejakú situáciu, že
že podvedome trošku tak čakám, že sa niečo stane, ale nikdy sa akože nestalo. Možno tak 5 minút dozadu sa nám stalo. Prvýkrát v živote nejaký zážitok, ktorý aj tak nebol vlastne zlý, ale... Ale vlastne aj keď sme na Hiluxe jazdili, ani to sa nám nikdy nestalo. Nie. Takže je to také, no, príjemné prekvapenie, že naozaj to nemyslím zlom, ale cítim to ako príjemný veľmi bod, že teda ako nejaký povedzme cudzinec alebo turista sa tu cítim To je proste, dosť podstatné, že v no. poriadku, že fakt, že dobre. Ďalej, čo ma príjemne prekvapilo, určite, že sú tu ľudia usmiatí a veľmi pohodoví miestni, ale takisto aj ostatní turisti, ktorých stretávame. Zase nevedela som, nečakala som nič a toto ma naozaj príjemne prekvapilo, lebo ja nepoznám nejak Grékov, boli sme tu viackrát, ale to mne nejak vyprchalo tieto spomienky. Tak keď si tu 2 týždne, tak to je Hej. také... A fakt, že to sú veci, a k tomu sa ešte, myslím si, že viackrát ja vrátim, že tí ľudia sú tu naozaj fakt, že usmiatí a pohoda z nich ide. Takže toto určite. Príjemne ma ďalej prekvapilo počasie. Ja som dúfala, verila, že tu bude teplo, preto sme sem išli, že tu bude pekne, ale zase, že to bude tak pekne a tak príjemne. Relatívne stabilné to počasie. Relatívne stabilne, ako mení sa nám to, jasné, občas a tak, aj sa premiestňujeme, vždy sú nejaké výkyvy a tak, ale čo sa týka celkovo, tu je fakt Ale, super. a není to asi jak na Slovensku, že máš že 27 stupňov a potom máš 14. Nie sú to také No, veľké celkom skoky. halos. A proste, keď to je naozaj, že v nejakom, my sme tu od februára, úžasné, veľmi príjemné, veľmi. Ďalší bod, veľmi dôležitý, myslím si, že pre kemperov a takýchto turistov mňa naozaj, že príjemne prekvapilo, je, že je tu všade dostupná voda. Voda, kdekoľvek. Na pevnine úplne, my sme na Peloponézi, tu je to skoro všade úplne v pohode. Občas sú nejaké tieto problémy, že nie, ale globálne naozaj, ako to som nečakala. A ako kemper to je neskutočná obrovská výhoda. Ja neviem, či sú ešte iné krajiny také, že by to bolo naozaj, že idete po ceste do mesta, do dedinky no. a je tam reálne, že nejaká proste vodovod s pitnou vodou. 90% je mega dobrá voda a tých zvyšných 10% je taká, že trošku slánšia alebo taká divná. Jedinýkrát sme mali podivnú vodu, úplne takú horkú. To bolo zvláštne. A ináč mega. Ako pre kemperov super, pre tých, ktorí sem idú na dovolenku, to je jedno. Áno. Obyčajný, klasický áno, letecký, to je skôr jedno. taká kemperská výhoda. No. Potom tu mám ďalší bod, zase asi skôr kemperský. Je tu veľmi veľa miest, kde si človek môže zastaviť a tráviť tam čas. A ok, my sme mimo sezóny, takže asi je to iné než cez sezónu, ale tá krajina je tak rozláhlá a je to tu príjemné, že nie je to tu zastavené naozaj, keď sa ti niečo páči, môžeš tam byť, môžeš si to užívať. Fakt, akože z pohľadu kempera veľmi, veľmi príjemné. A nečakala som, že to bude také, že to bude tak v pohode. Že ako vedela som, že asi OK. Ty kokos, to je pre začiatočníckych kemperov je to raj na zemi. Veľmi, naozaj, akože super. Takisto ma príjemne prekvapila dostupnosť internetu, čo sa týka nejakej Wi-Fi. Netvrdím, že je to ideálne, že to je všade, to vôbec, ale keď sme si pozerali nejaké videá nejakých kemperov, ešte práve neboli úplne aktuálne, bolo to pár rokov dozadu, oni dosť sa tam sťažovali, takže ja som čakala, že nebudeme mať Wi-Fi vôbec, že to budeme okamžite musieť riešiť nejakú miestnu SIM kartu a takéto veci. Jasné, že keby sme chceli úplne vyslovene, že byť tí nomádi pracujúci, tak to sa nedá bez toho, ale na nejaké takéto
vybavovanie mailov, riešenie vecí. Wow. Akože asi zrejme veľmi pokročilo tá krajina, lebo podľa tých, čo sme mali nejaký echo, tak to tak nebolo ešte pár rokov dozadu. Takže super, za mňa palec hore. A posledný bod, už to nebudem naťahovať, je môj taký osobný, čo ma veľmi príjemne prekvapilo na Grécku, je sortiment v miestnych pekárniach. To je úplne úžasné. Ja nie som vôbec nejaký úchyl na pekárne a koláčiky a takéto veci, ale tu ma to dostalo. Tu je to iné než na Slovensku. Tu je ísť do pekárne, to je výlet, to je kultúra, to je zážitok. Tu tí ľudia, často je to spojené, že sa tam dá kúpiť káva, že sú tam stoličky, že si tam človek proste posedí a ten sortiment nekonečný, neuveriteľný. Ešte my sme tu už 2 mesiace a teda určite sme nevyskúšali všetko. Neuveriteľné. Tu sme sa asi otrávili cukrom, asi si áno, myslím. A to je druhý vedľajší bod taký, že ja nechápem, jak tí Gréci to dokážu zvládnuť, lebo to je tak sladké. Nedá sa to. Pre nás, čo my nie sme na sladké zvyknutí nejak extra vlastne vôbec, tak nám stačí naozaj jeden koláčik a sme vybavení na dlho. Ale mňa to fascinuje, akože fakt wow. Hotovo? Hotovo. Wow! Čo teba príjemne prekvapilo na Grécku? Ja tu mám rozloha, to je absolútne fantastické pre mňa, že sú to fakt, že nekončiace a nekonečné úseky, planiny. Človek až čaká, že ako je možné, že pri mori nie sú nejaké nacpané hotely, toto je fakt minimum, to je fakt, tie budovy sú maximálne 2-3 poschodové, možno že 4, to je asi maximum, fakt mega. To je úplne že fascinujúce. Asi keby sme to porovnali s nejakým Talianskom, Chorvátskom, tak to je jasné, že to je blízko týchto európskych krajín, takže tam to je predspané, toto je tak obrovské, čiže ešte toto nie je také predspané a dá sa sem zastaviť hoci kde autom, takže úžasné. Ale asi keby som to z toho celého, čo si ty povedal, mám tam úplne presne to isté, aj ja, okrem tých pekární. Tí ľudia vlastne robia krajinu a ľudia ma absolútne dostávali, dojali. Ja som tým, že som si tú gitaru robil a robil som ju vonku, robil som ju na takom stojane, kde sa vyťahujú lode z mora, aby sa odservisovali. A ja som si tam teda robil svoju gitaru a tí ľudia odpadávali z toho, že to snad nemyslíš vážne, že to čo robíš, oni boli úplne neuveriteľne asi vďačení a potešení. Mne to tak prišlo, že ten pán jeden, čo ma tak pozoroval, on tam chodil tak 3 dní, tak on stále čaká, kým to ja spravím, aby si on už mohol tú loď vyťahnuť a on nedeľu ráno, skoro ráno reálne prišiel veľký bager a začal vyťahovať jeho obrovskú loď. Takže to bol brutál, že ja na niekoho proste v majetku si niečo robím a on prišiel vlastne povedať, že je to v pohode, môžeš si pokračovať a jeho to hovacky tešilo. Takže veľmi fajn, ale máme tu aj iné príbehy, napríklad keď sme parkovali na jednom móle pri Elafoníze, pri ostrove, tak jednoducho sme tam chytali Wi-Fi-nu, boli sme tam jediná dodávka a domáci ľudia sa otáčali, oni nechceli, aby sme my mali narušený výhľad, sa otáčali autom, prišli tam, otočili sa a ja som tomu neveril, Maťka je taká pozitívna, ja som bol v tom, že to je blbosť, ale ani tým. A jedno auto ma presvedčilo o tom, že sa otočilo, že videli, že sme tam jediní, tak nám to nechcú kaziť. Tak dala ešte blikačky, tak to som bol úplne, že wow, tak toto je iná liga, lebo ja si myslím, že toto sa úplne nepodobá na slovenský štýl. Sme na cudzích proste pozemkoch, planinách, parkoviskách, aj keď sú mestské väčšinou, ale aj tak, kto nás vidí, tak v podstate my sme pre nich cudzinci, oni s nás nič nemajú. Aj tak sú tí ľudia na nás totálne priateľskí, takže odpadávam z tohto. Dostupnosť vody, to je úplne famózne, sloboda parkovania, počas slnečných dní, mega, aj keď tu fúčalo alebo tak, ale stále tu svieti slnko, úžasné. Ešte tým ľuďom akože fascinujúce. Mne nie sú moc ako sympatickí, tí baby nie sú nejaké
moc teda kočky a teda mám výhrady v určitých partiách, ale Povedz akých. zadných, ale aj tak, to je neuveriteľné, lebo keď je človek turista klasický, tak ideš do reštaurácie, tak jak to zistíš, že či on hraje divadlo, alebo jednoducho si klient, tak sa usmievaš, aj keď je na hovno. Ale tuto tí ľudia z nič nás nemajú, tak ja si myslím, že toto je tá pravá, to, jak s nimi ty interaguješ, tak wow, odpadávam. Stále usmiatí, keď si v obchode, tak to nie sú snad ešte trojnásobne, nadletujú. Kupovali sme granule pre Sofii, tá baba to bolo normálne show, ja by som sa to normálne takto posadil a pozeral sa na ňu, že kvôli granulám, akú show ona dokázala spraviť, že ako neuveriteľné. Ale to vyzeralo, úprimnosť. to nebolo hrané. To bolo úprimné. To bolo naozaj, ja neviem, odkiaľ berú tú radosť zo života, ale to je... Wow. Proste dojdeš do slovenského tohoto a proste, alebo dojde pumpár, tuto sa klasicky pumpári tankujú, ty sedíš v aute, ja nikdy nesedím v aute, ja vždycky idem mu to otvoriť a proste postavím sa k tomu. A pumpár, čakáš veľké hovado proste v montérkach zamastený, on je tak priateľský, ty kokosiak nejaký pudlík. Neuveriteľné, odpadávam, fakt toto je zážitok a není to hrané, nemá byť dôvod, akože to je jedno. Jo, a ty kokos, neuveriteľné, toto ma úplne fascinuje, sme tu 2 mesiace a väčšinou sa my vždycky v nejakej krajine, keď sme len kúsok, tak takéto zvlášť stredozemnej, sa bavíme o tom, že aké by to tu bolo žiť na život vhodné. My sme sa tu obidvaja na tom zhodli, že vôbec ma to tu neláka žiť. Je tu úplne neuveriteľne fajn, proste si tu v trenkách, proste šlapky. Kedy sa tu dá? Február je taký ešte všelijaký, marec už lepšie a apríl je teraz a je tu normálne, že už začína byť tropický, ale nás to tu absolútne neláka žiť vôbec. A to som tu 6. krát. A to ťa príjemne prekvapilo? To ma prekvapilo. Tak do jakej kolónky som to mal nechápať? Neviem, do ďalšej relácie. OK, dobre, tak ideš ďalej. Ale je to pravda. Ako priznávame sa, že sa nám tu páči, cítime sa tu dobre, ale vieme a ani raz nás to nenapadlo a absolútne sme sa zhodli, že bývať tu nechceme. Proste, ale to nie je nič zlom, to je len o tom pocite, že... No my keď sme boli na Malorke, tak tam to bolo také, že... My sme okamžite pozerali, kde sa dá niečo kúpiť. A to prečo to nebývame? To prečo sme v Senici pre Boha? No. Dobre, ideš ďalej. No. Ďalšie, tu máme otázka, čo je zaujímavé na Grécku. Čo je zaujímavé? Dobre, ja možno asi nejaké veci zopakujem, ale nevadí. Určite je zaujímavé, mám tu znova napísanú tú vodu. Je to zaujímavé, pretože myslím si, že nie je to bežné. Naozaj neviem, nemáme toľko toho precestovaného asi, čo sa týka nejakého, neviem, turizmu, alebo ako to nazvať, karavaningu, určite nie. Proste to, že tá voda je naozaj, ale vážne, že všade je dostupná, verejne pitná. Nejako regulovaná, ty si máš... To je veľká zaujímavosť, takže to ja len zopakujem, ale je to fakt neuveriteľná vec. Potom tu mám, že história, jasné, to asi nikoho neprekvapí. Proste Grécko, história. Ak niekoho baví história, ak sa niekto o to zaujíma, prosím vás, a neboli ste ešte v Grécku, bežte, vážne. Lebo tu budete v raji. Lebo tu sú jasné, že sú také vychytávky, veľké pamiatky, klasické nejaké, ja neviem, Atény a všetky tie také historické, typické mestá, áno. Ale tu je to aj hoci kde inde, tu môžete ísť do najmenšej dedinky, akú nájdete, ja neviem, na nejakom prste Peloponézu a budú tam značky, že je tam nejaké pyramída, možno len pár spadnutých kameňov, alebo je pri tom tabuľka, niečo vám tam napíšu, akože, alebo že to je z nejakej Byzantskej ríše, alebo ako niekedy fakt prídete a zistíte, že nás to až tak neosloví, ale ako je tu fakt cítiť, sú to drobnosti a je to cítiť, že tá história je tu neskutočná.
Fakt, ako, a naozaj, že hoci kde, po celej krajine. Vážne, keď to niekoho baví, určite. Kostolíky, hradby, pyramídy, nejaké rôzne, ja neviem, hrady, hocičo. Ako fakt to tu je úplne neskutočné, tá história. Takže toto určite je to tu zaujímavé. Potom možno také niečo iné. Asi sa trošku zopakujem zase a možno ešte niekoľkokrát. Je tu absolútna pohoda. Pohoda, vyrovnanosť, nikto sa nestresuje, nikam sa neponáhla a není to lenivosť. Je to proste pohoda. Neuveriteľná akože a spokojnosť dokonca. Tí ľudia, mnohí ľudia tu nemajú veľa. Naozaj to vidno, že žijú skromne. Taký nejaký klasický vidiecký život, jak možno u nás niekde na Kopaniciach. Ale tá spokojnosť je Ale teda z nich neuveriteľná. ide neskutočná spokojnosť. Ako vážne, to je veľmi zaujímavé. A je to veľmi, myslím si, že aj také nejaké poučné alebo inšpirujúce to sledovať. Fakt, akože za mňa určite fakt zaujímavé. No a potom tu mám ešte, že zaujímavé, Grécko je úžasné v tom, že je veľmi pestrá tá krajina. To znamená, ako není to úplne najmenšia krajina na svete, ale aj tak na pomerne malých plochách je toho veľmi veľa, čo sa týka more, pláž, okamžite dokážu byť nejaké hory, kde si človek môže aj vyliesť a nemusí byť nejaký super turista, čiže na nejaké prechádzky, ale kľudne aj výšlapy. Videli sme oblasti, kde sa reálne lozí po skalách, je ich tu kopec takýchto možností a potom zase za úplne kúštik je more, hej, že fakt dá sa tu dobre vyžiť. Dá sa tu vyžiť a môžete byť dokonca, že jedného baví leženie na pláži, druhého baví chodenie po horách a ste úplne v pohode. A toho, kto baví jedlo, tak to je úplne raj. Hej, čiže to vôbec není o tom, že by ste sa pohádali alebo museli robiť kompromis, vy môžete ísť na jedno miesto a každý bude spokojný. Akože fakt tá pestrosť krajiny je neskutočná. Do toho nejaké tie pamiatky, keď to niekoho baví, kopec aj nejakých, ja neviem, agroturizmus, naozaj s tým jedlom, potom kopec. Fakt že podľa mňa toto je veľmi zaujímavé, že dokáže tá plocha, tá krajina obsiahnuť a ponúknuť veľmi veľa. A nemusíte nejak extra jazdiť alebo sa kvôli tomu namáhať. Až? Čo je zaujímavé, to máme tretí bod teda už. Za mňa, ja nechápem, čo to je za halus, ale očividne to tam bolo. Prvé, čo za mňa vystrelilo, že chýbajú tu továrne a činžiaky. Jednoducho, keď prídeš do slovenského mesta, tak ťa oslení nejaké sídlisko odporné a nejaká odporná továreň, kľudne aj skátraná alebo družstvo. To tu absolútne není. Videli sme, pred 2 rokmi sme videli jednu továreň, to bola asi nejaká uholná alebo nejaká. Ne, to bolo elektráreň. To bol jediný bizár. A tak jasné, že potrebuje oni elektrinu. Takže toto mne tu teda nechýbajú, ale je to halus, že aj taká krajina existuje, ktorá nemá takéto hnúsoby. Čo mňa fascinuje, že veľmi veľa ľudí tu chodí v čiernom. Toto som si dal náhodne, inak chodím doma pozná v žltom. Ako nerozumiem tomu, mladý, starý, hocikedy, aspoň jeden odev spodný, vrchný musí byť čierny, nechápem. Možno, že to je z nejakého náboženského niečoho, fakt halus. Áno, neprišli sme na to, že čím by to Keby mohlo niekto byť. vedel, prečo je tu toľko ľudí v čiernom furt, tak OK. Bavili sme sa o tom, že asi tu nie je moc veľký výber, lebo tu obchody s oblečením alebo rôzne iné hociaké obchody tu nie sú na Peloponézii. Veľmi malo, musíte ísť veľmi ďaleko do nejakého väčšieho mesta, ktorých tu tiež není moc. A že možno to nie, že proste nemajú ten výber, tú možnosť. Ale aj tak, neprišli sme na to. No, toto je jediné, nechápem. Aj v Srbsku sa mi to zdalo, že to je dosť divné. A myslím si, že Macedónsko a takéto, čo sa chystáme, tak to bude asi podobné. Neviem prečo. Fakt neviem.
Čo je tu zaujímavé pre mňa je zver, ale to je klasika asi tým, že sme na juhu. Pestrosť zvieratiek, ktoré sa tu pohybujú, to je pre mňa zaujímavé, dostaneme sa k tomu. Zaujímavé pre mňa sú plaché psy. Prídeš na parkovisku, kde 5 obrovských gigantických psov, ktoré revú tak, ty kokos, že sa ti porad volant zohybá. Ale otvoríš dvere, ja som sa tak raz hecol a že no tak poďme na to teda. Jak to teda bude? Došiel som tam, 4 alebo koľko ustrelili a jeden si ľahol na chrbát a nechal sa hladkať. Mám o tom video, dokument, kto chce. Ukážem. Takže divoké psy, ale plaché. Áno, to je zaujímavé. Áno, to je vidno, že ako riešia to teritorium, že si to strážia, alebo možno vítajú, alebo upozorňujú, keď hoci kto príde, a asi aj domáci. Ale keď si normálne, keď si v kľude... naozaj, že sa ten človek k nemu len vyberie bez nejakého náznaku, oni okamžite cúvajú. Ako áno, fakt. haroš. A ešte by mohlo pomôcť, pokiaľ sa bojíte psov, tak máme my v tomto prednom šuplíku také mlsky pre psíky a dáme, keď je nejaký nešťastný, zúrivý alebo hociaký, tak mu dáme, vyhodíme cez okienko a docela to akože pomôže sa tak udobriť, keby ste náhodou nevedeli. Takže to a asi hotovo. To ma tak asi najviac zaujalo, celkovo taký pocit. Poďme na to. Ďalší údaj. Ďalšia otázka. Podpás možno, či by sme išli zas. Ale nie. Ja tu mám odpoveď, že áno, určite áno. Ale nie je to nejaká priorita, že už sa teším, kedy sa sem vrátime. To vôbec. Mám to tu napísané tak, že áno, keď budem v stave, že si budem potrebovať oddychnúť. Absolútne oddychnúť, tak Grécko je jasná voľba, pretože načerpať energiu. Pretože viem, že môžem tu prísť, že tu budem v pohode, že ľudia budú milí, že ja sa nebudem musieť báť, nebudem musieť nič riešiť, nejaké veci. Ak naozaj je niekto v stave vyčerpania, vyhoretosti, nechce sa mu plánovať, nechce vymýšľať, naozaj nemá sily, Grécko je super. Čiže, ale samozrejme aj inokedy, hej, vravím, áno, za mňa áno, ale nie je to priorita. OK, hotovo? Išli by sme zas kedykoľvek, ale skôr by som skúsil ostrovy už. A takisto priorita nízka, ako pohoda, keby zase bolo nejaké škaredé počasie na Slovensku a zima, akože môžeme tu byť, je to fajn. Nič ma to neruší, pohoda. Ideš ďalej? Zatiaľ najväčší zážitok mám povedať svoj v Grécku. 5. bod. To je ďalší bod. No, ja zase ich tu mám viac. Keď začnem teda nejakými reálnymi vecami, pamiatky alebo udalosti, tak to boli meteory, čo je ešte teda na pevnine, kláštory a obrovský zážitok. Sú, kto to nepozná, sú na obrovských vysokých skalách, sú to kláštory, ktoré kedysi si postavili mnísi alebo kňazi. Doteraz to vlastne tak funguje, ale už sú verejne prístupné, dá sa tam ísť, dá sa to pozrieť. Je to neskutočný zážitok, už len tým, že je to v obrovských vysokých horách, tým, že je tam atmosféra neuveriteľná. Určite to stojí za to, čiže toto, aj sme o tom písali nejaké príspevky, takže kľudne môžete pozrieť. Potom sme mali, ja teda príjemný zážitok, keď sme boli už tu na Peloponézi, boli sme v jaskyni, Diros sa to myslím volalo. Díros. Ako díra. Úžasné. Pre mňa to bol super zážitok v tom, že bola to klasická jaskyňa, krásna, veľká, perfektná, ale vozilo sa tam na loďkách, neviem, či na Slovensku je taká, ak hej, ja som nebola a pre mňa bol toto úžasný zážitok, že nás niekto vozí na loďkách a... No ale prečo to bol zážitok, chceš povedať? Hej, okolo toho príbeh ešte ďalší, že mali sme počasie také, že naozaj fúčalo, ale hrozne fúčalo.
Najviac dovtedy, asi aj odvtedy zatiaľ, fakt nám to kmásalo s autom, bolo to šialené. Potom sme prišli do tej jaskyne po tej noci a v tej jaskyni bolo absolútne ticho. Boli sme tam sami, vyšlo to tak, že hoci boli iní turisti na tú prehliadku túru, sme boli sami. A to asi nemá každý taký zážitok. To bolo neuveriteľný ten kontrast a to, že nás nikto nevyháňal, mohli sme tam byť. Neskutočné. Že ťa vozí Fakt. vás na loďke v Áno, jaskyni, áno. wow. Pekne No, vysvietené, akože parádne. Áno, fakt veľké a to ešte tam je dokonca nejaký dlhší okruh, my sme boli na kratšom. Aj tak. Tam by sme išli asi, že kebyže do Grécka, tak to je asi prvá zastávka. Určite. Dobrá Čiže halus, no. pre mňa to bol zážitok, lebo som to nikdy nezažila, nemal nejak toto a bolo to super. Čiže určite tá jaskyňa. Potom veľmi príjemné mestečko bola Monemvázia, tiež to na Peloponézii. Tiež máme o tom príspevok, nebudem to teraz nejak extra toto. Je to proste poloostrov, ostrovček spojený s pevninou. Je tam zase skala, vyzerá to už len na fotkách úžasne, ale to mestečko, nemôže sa do neho ísť autami, čiže chodíte tam peši. Sú tam úzučké uličky, kde sú domčeky, ľudia tam žijú, sú tam obchodíky s takými klasickými, typickými nejakými handmade vecičkami. Úžasná atmosféra, krásne, nádherné, akože pre mňa zážitok veľmi, veľmi príjemný. Čiže to sú také skôr pamiatkové veci a udalosti pre mňa. Stretli sme tu korytnačku, boli sme na výlete, stretli sme korytnačku. Odpadávala som, neuveriteľné, reálnu, asi takú veľkú, proste to zase za mňa. Nemám taký zážitok a toto bolo pre mňa fakt super, akože naozaj. Ďalej tu mám, že výhľady, proste kedykoľvek niekam ideme, my nie sme nejakí extra turisti ani na Slovensku a túto myslím si, že chodíme celkom dosť, lebo sa dá naozaj, mnohé tie túry nie sú až tak náročné, alebo proste keď človek sa nejak má na to čas a ide, tak Je to ide. dobré, no, je to sranda. Aj tie chodníky sú na to, že mimo sezóny sú schodné. Áno, je to veľmi fajn a ja si to užívam, tú možnosť tých výhľadov, toho, že zastaví sa človek, naozaj tá krajina je tu veľmi pekná a to proste, keď to... Čak ty ma Proste vždycky ťaháš tie na tie výhľady. hory. Ja vždycky v polovici som taký, že by sme aj mohli ísť späť. A ty vždycky, že poďme ešte hore, že okej. A väčšinou to bolo naopak. Stojí to za to. Väčšinou som ťa vždycky ťahal. Asi áno. Proste si to tu užívam, že tie chvíle, keď sa zastavím a môžem si to vychutnať, môžem si to pozrieť. Niečím je to pre mňa proste zážitok. Fakt, že hej. No a potom tu mám ja taký osobný zážitok a to je vlastne, že som si dovolila tu oddychovať. Že tu proste som zažila pokoj a pohodu, nejakú takú osobnú možnosť vypnutia. Pre mňa čisto osobne, akože je to naozaj zážitok. Fakt. To je asi ten najväčší zážitok, že? Asi je jeden z tých najväčších, hej. Súvisí to s tým, že proste keď som človek ide nejaký naozaj že prepracovaný, vyhoretý, tak to, čo tu nájde, keď si to dovolí, tú možnosť oddychu a pohody, tak naozaj to stojí potom za spomenutie, že je to zážitok, je to úžasné. A ešte mám, že som sa kúpala, nie je to tak dávno, možno, že týždeň dozadu, čiže to máme stále apríl a ja som sa odvážila kúpať a bude to pre mňa zážitok, ktorý som si tu napísala, že ma to napadlo, lebo tá voda bola ešte studená a ja som to dala. A ja som čakal, že ona akože celý výlet nič, že to nehrozí, že to... Hej, lebo ja som teplomila, potrebujem fakt, aby to bolo mega, aj tá voda teplá, aj všetko okolie teplé, takže... Ale dala som to, bolo to super, mám to ako Ja som zážitok. nechápal, neuveriteľné.
som videl, že Maťa došla mokrá od niekiaľ, že to nemyslíš, že ani to kde si bol. Hej. A ešte taký maličký detail, ale pre mňa veľmi príjemný zážitok je, že tie rána, to zobudzenie sa v tej prírode. Ty sa máš, to ja nepoznám. Ja mám zase večery. Perfektné večery. Je to úžasné, keď sa proste človek zobudí a zistí, že je v nejakej prírode. OK, niekedy sme v mestečku, v nejakom prístave, ale aj tak to má svoje čaro, lebo tu není ruch, tu sa ľudia neponáhľajú, tu je to všetko také v pohode. A keď sme naozaj na nejakom mieste, kde je samota, kde nie je nič, tak proste to sú zážitky. Môcť sa zobudiť do takého rána. To áno. Ideš. To bol zatiaľ najväčší zážitok, no mám ich tu teda dosť veľa. Prvé sú meteóry, ja som vedel, že niečo také existuje, keď si ideš na grécku dovolenku, tak tam máš, že môžeš ísť na fakultatívny výlet na meteóry a ten nechutné, ty kokos s autobusom 4 hodiny niekam ísť. Proste vedel som o tom, že niečo také je a furt sme okolo toho chodili. A teraz sme to 6. krát a teda boli sme sa tam pozrieť a wow, veľmi zaujímavé. Fakt čudné, obrovské, kolmé, atypické skaly, ja neviem, čo to je pieskové, ja neviem, čo to ja z toho nerozumiem, ale fakt halus. Veľmi zaujímavé, príjemná nálada, fakt dých vyrážajúce, bude z toho aj dronové videjko. Potom tu mám Termopily, tým, že bol február nejaký, vymyslím si 10. či koľký, a ja som sa kúpal vo vrelej vode v potoku. To bolo neuveriteľné. To bolo jak niekedy v lete, keď sme boli nejaké, naposledy si pamätám možno, nejaký 8-ročný som sa kúpal v potoku. To je neuveriteľné. Fakt akože mňa tešia takéto detaily, možno, že niekoho vytešili výlet loďou alebo tak, ale mňa teda toto odstrelilo, títo Termopily. Ja som tam bol vlastne celý deň v tom. Doteraz mi smedia plavky, takže už sa to asi nedokáže vlastne nikdy vyprať, lebo to má takú prameň vrelý, takú ropu. To je cítiť takým olejom. Nevadí, plavky v pohode. Termopily, kto má rád takýto bizár, Termopily vrele pramene. Vrele odporúčame. Potom jaskyňa, čiže noc predtým Výchrica, my sme boli uprostred na pláži, najväčší machry, proste však to je jasné, pláž pre nás, dodávka skoro prevrátená a potom ráno sme išli do úplne tichučkej jaskyne, úžasné, tam by sme strávili asi celý deň, ale museli sme tam byť len pol hodinu, či koľko to bolo. Čiže jaskyňa, jak? Díros. Dobre, keď nevieš, povedz Díros. Potom tam na tej pláži boli krávičky, pre mňa fascinujúci tvor, veľmi plachý, dali sme si pekne kreslá, pozerali sme západ slnka a vedľa mňa išli gigantické krávy. Ďalšie povolanie moje, keď mi nevíde muzika, bude kravár, čiže čo to je, jak sa to povie, poľnohospodár, či počkaj, chovateľ. Farmár, ako nie kravár. Dobre, potom tu mám chuť pomarančov, kto má rád pomaranče, tak treba ísť si ho otrhnúť zo stromu, lebo to sú... Zobrať ten, ktorý spadne z stromu. Tak, ten, čo je na strome, není ešte úplne topkový a ten, čo je na zemi, úplne, že neskutočný zážitok. Ja som si dneska dal asi 4 po sebe a som sa precukroval. No a potom tu mám jogurt, ja nejsom jogurtomil, moc mi to nerobí dobre, ale tieto jogurty celkom sú kompatibilné so mnou, čiže pre mňa zážitok. Ale nepreháňame. Nepreháňame, jasné. Ale áno, zážitok, ktorý nepoznáme, prepáč. No. U nás sa kupujú klasické tegliky, jogurty, tu sa kupujú jogurty na kilá. Tak. Tak. Potom tu mám kúpanie sa vo februári, to je môj rekord. Ja neviem, ja som si myslel, že tá voda má tak 8 stupňov, vygooglil som si, že má asi 16, takže nie som úplný ľadovorec, ale aj tak to bolo akože dobrá dobrá divočina. A bol som nahý, celý čas v podstate sa kúpe človek nahý, neuveriteľné. Na plážach, ktoré sú tak 3,5 tisíca ľudí, bolo najväčšia pláž a boli sme tam my dvaja, keď možno, že dvaja ľudia tam prišli za celý deň. Úžasné, fakt. Tie pláže dobré. Za mňa, ja som veľký prírodofil a platan. Naučil som sa chodiť na stromy, vyliezať a máme parádne ťažné lano. Tak s tým sa tam prešel, jak vyškrabem.
chodím po platanoch, úžasné stromy, neuveriteľné. Tú korytnačku, čo som našiel, to bola náhoda, ja som vrieskal po horách a zrazu vidím, že korytnačka ide vedľa mňa, tak proste bol som z toho veľmi akože nadšený, taká veľká. A potom sme videli túleňa, zase wow, zastavíš autom až, ja neviem koľko, 10 metrov od teba plave túleň gigant, akože dosť dobré. Mne sa páčila zvonica, ja mám rád kostolík, taký maličkatý, vždycky som asi možno ohlásil niekoho pohreb, alebo ja neviem čo, uprostred o pol štvrtej alebo tak, kedy sa mi chcelo, takže ospravedlňujem sa lokálnym ľuďom, určite chcem zvon. A ľúbilo sa mi ešte návšteva starej lode znútra, proste našiel som obrovskú loď, ktorá bola nechatá proste na zhrdzavenie, a tak som si to tam sám pekne pochodil. A normálne tam bol motor celé, takže akože chlapčenský sen splnený, odfeknutý. A ešte mám tam posledný, už to nebudeme naťahovať. Keď som sa bol vykakať núdzovo v noci do pomarančového sadu, tak som sa docela, mi to išlo rýchlejšie to kakanie, lebo tam asi, to bolo asi jazvec, takéto hovado veľké, ja som si myslel, že to je nejaká mačka, alebo peste klasika, to tu je na mraky. A bolo to jazvec a úplne, že wow, a nevidel ma, ja som prestal Ani necítil. Neviem asi ne, ale veľká vec, akože ľúbia sa mi títo zvieratka, toto fakt, že neuveriteľné. Mám to tu rád, zvieratka áno, zvieratka ľudia, to je ona, stromy, pecka. Ideš. No dobrá, mali sme povedať najväčší zážitok, tak Ja najväčší to zážitok? vypichni jedno Ty z toho kokos, teda. ty brďo, toto je nepríjemné. Asi jaskyňa. Áno? Ja by som to videl normálne tak, že dať si tam lehátko a že joj, mimo signál a proste super. Keby sa dalo, že sa tam dá spať, tak ja som za týždeň by som si tam dal určite Tak jaskyňu. stačí odbočiť z cesty a cestičky. Môžeš tam spať roky. Ja, že by takto? Ty kokos, tak to by bolo zaujímavé. Takže u mňa jaskyňa vyhráva, ale tak to si môže dať človek pobyt v tme a nemusíš ísť do jaskyne. Ten kľúd ma fascinuje, ako to áno. Ideš ďalej. Počkaj, ty si mala nejaký? Ty si povedala? Úplne topkový? Áno, asi neviem. Tak ešte zopakuj raz. Úplne, že super špice topkový, jeden. Bože. No, není to medlízať. Neviem. No. No, asi teraz v tejto chvíli asi to zobudzanie sa v prírode. Tie rána. Asi to. Ty to ma vôbec nenapadlo, toto ja stávam teda v podstate neskôr ty. Ale mňa sa fascinuje, že ja tvorím muziku proste na absolútne bizárnych placoch, proste na nejakom parkovisku, ja si to zavriem a ja tu o 4 ráno vrískam, tritkam. Wow, akože dobre. To zase mňa fascinuje, že všetci spia, ja proste úplne, a ja ani netuším, kde ako sme väčšinou, ja neviem ani, jak sa tie miesta volajú, keď volám s bráchom, tak, že kde ste, ja vôbec neviem, kde ste. to ty vieš, je to jedno, ja proste sa tu cítim dobre a to je podstatné, čo tam nejaké klikaháky, aj tak tomu nerozumiem. Dobre, ideš ďalej. Akí sú ľudia Gréci, tu má napísané. No. Akí ľudia sú Gréci, no. Tak. Akí sú ľudia, títo Gréci. No už sme to tu naznačili niekoľkokrát a povedali a ja to tu mám, že napísané prvá veta, absolútne úžasný, 2 výkričníky. Proste naozaj tí ľudia sú usmiatí, sú v pohode, sú príjemní. My sa tu zdravíme snáď s každým, koho stretneme, ale minimálne len nejakými očami alebo kývnutím, lebo mi to príde prirodzené. Napriek tomu, že ten človek proste tu býva a na Slovensku to nerobím, že by som sa zdravila s hocikým. Proste... V Rakúsku sme to videli, že tam sa povie Grüß Gott, ideš niekde po nejakom mole a Grüß Gott, akože Grüß Gott, v pohode. Ale je to také asi strojené v tom Rakúsku, že aby bolo, ale tu je to také totálne srdečné. To je naozaj, ako fakt to nie je hrané, z tých ľudí to srší, a je úplne jedno, že či to je pri nejakom kontakte, že naozaj, že obchod, benzínka alebo niečo, alebo to naozaj je, že len že idem po ulici, alebo ja sa len pozerám z okna, proste ma to fascinuje naozaj. My sme tu zažili celkom dosť situácií, kde ja osobne myslím, že obidvaja sme čakali, že tam bude nejaký krik, nadávky,
proste prirodzene, lebo u nás to tak je na Slovensku. Že, Á, že niečo áno, sa nepodarí, áno, alebo fascinujúce. niečo trvá extrémne dlho, má to milión Neuveriteľné. komplikácií, niečo sa udeje na ceste, auto sa ti niekde postaví, vyletí ti. Bude o tom pesnička každopádne. Hej, alebo napríklad, čo Bránko spomínal s tou loďou, že sa vyťahovala na molo loď z Bagrom. mora bagrom. To trvalo snáď pol dňa No, a tak. to bolo štýlom, že niečo sa nepodarilo, zle to tam bolo uchytené, tá loď sa vrátila do mora, 4-krát ju sa snažili vytiahnuť, museli ju zase vrátiť, no ja som čakala šialené výbuchy, že tí ľudia budú úplne vo vývrtke. Bolo to 2 metre od nás sa to konalo, lebo my sme spali, oni skoro ráno začali. A Proste tí potom ľudia. tým, že to nešlo, tak ten bager robil čo vedel a utrhol si podľa mňa nejakú Dokonca. polos, podľa mňa, alebo neviem, čo tam presne bolo, alebo či vyzrú pneumatiku, lebo ich mal na schvál asi podhustené. Každopádne dobrý nejaký prúsod si spravil a absolútne tam sa na to pozrelo. Dobre, nefunguje. OK, a smiechy, rehoty, úplná rekreácia, no úžasné, veľká vec. Naozaj, absolútne, proste oni berú život tak, ako je, aj so Opraví všetkými, sa, pohoda. jasné, že majú komplikácie, nejaké veci, čo musia riešiť, niečo, čo nejde hladko, ale oni to berú, oni sú v nejakom flow, oni to Mhm. proste berú jak súčasť života, rozhodne nejdú z toho Nerozhodí nejak ich to nejak. zúriť, alebo ich to nejak nevytáča. Zatiaľ, čo sme mali Čo možnosť sme videli, vidieť, no. no, za tieto 2 mesiace. Ako akoby, A no. mám to tu napísané, že OK, my sme si to tak všimli a nás to úplne fascinovalo. A párkrát sme sa bavili s turistami, naozaj to boli Francúzi, Nemci a oni nám to nezávisle potvrdili. To je dobre povedať, a áno, tí áno, ľudia áno. boli už aj mladí, ale aj starší, že tu boli niekoľkokrát, že to boli skúsení kemperi a oni vyzdvihovali tak isto, že Gréci, to je cool, to sú pohoda, to sú... A to je super, chceš, to je tak bež. super, že si povedala, lebo my sme mohli stretnúť nejakých ľudí, mohla to byť náhoda a tak ďalej. Ty kokos, ale keď ti to povie 73-ročný Francúz, úplne náhodu sám od seba, že sa mu toto deje, potom mladý Francúz v našom veku, úplne nezávisle sám od seba, bez toho, že by sme ho nejak, prosím ťa, povedz mi ty, aké máš zážitky, proste automaticky to je prvé, čo napadne, takže veľká vec, tí ľudia, ja pre mňa to bolo šok, ja pri prvom probléme vybuchujem, prameň bielých vlasov okamžite ide, to je proste, bohužiaľ, tak to je, mám z výchovy zdedené, pre mňa fascinujúce, že ale veď keď je nejaký problém, tak sa môžeš aj usmiať, že čo, to je pre mňa nepredstaviteľné, čo je pre mňa obrovská škola. Že? Je to tak? Hotovo? Máš? No ešte tu mám, že teda mňa fascinujú miestni starí ľudia. Môže to znieť divne a sama som z toho bola prekvapená, lebo tí vyžarujú naozaj tú čistú esenciu tých Grékov, podľa mňa. Tí starší, dôchodci ľudia, muži, ženy, neuveriteľné. Z nich, ja to neviem popísať, ale mňa baví ich sledovať, ich pozorovať, sa na nich len pozerať. Oni sú neskutoční. To, ako žijú, to, ako sa správajú, to, ako, ja neviem, sa starajú o svoje veci, o svoje lode, autá, hocičo, proste oni si to užívajú, to je, neviem, z tých naozaj, že z tých starých ľudí a dôchodcov, z nich to proste ide to čisté, tá pohoda a oni naozaj nie sú nejakí bohatí, alebo že by niečo, proste oni naozaj žijú, užívajú si to, tie drobnosti, tie maličkosti, ten život taký, aký je. A určite mnohí, myslím si, že nemajú toľko, čo máme my na Slovensku, alebo že sú chudobnejší, alebo proste žijú naozaj jednoduchšie. Oni sú... Možno, že slobodnejšie tým pádom. Možno, že hej. Akože naozaj, že... Veľká škola. A páči sa mi, že celkovo tí Gréci, že si naozaj vedia užívať ten život bežne. Nie, že my, že ideme na dovolenku, tam si oddychnem, to si užijem, A super. potom rok sa šetrí zase. Ale oni idú proste cez deň, ide, už sme to niekoľkokrát spomínali, ide s autom, odvezie sa na nejakú
pláž alebo molo, tam mnohí ani nezastavia, len si spravia otočku, alebo tam, vyfajčia jednu cigaretu, to je fakt pár minút, vážne. Ale urobí si ten výlet pre seba, ten čas. Ale to je vidno, to je úplne vidno na nich, keď ich človek pozoruje, že, Tie vychutnávanie že si on vie, nejaké čo cigary. robí. Že on naozaj vie, čo robí, že on si to užíva, on sleduje to more, on proste ide naozaj, to je úžasné sledovať. A kopec takýchto okamihov máme, kde to vidíme na tých drobnostiach, že oni si to, ten dennodenný život užívajú. Neuveriteľné. Veľká vec, ako veľká škola, fakt, že? Máš? Ja tu mám teda, akí sú Gréci ľudia, sú podľa mňa veselí, konštantne, akože videli sme to aj nejakých trošku tak zdvihnutý hlas, ale toto je prvé, čo ma odstreluje, že zobudím sa ja rána, že ja som taký dolámaný a možno, že aj oni sú, ale oni sú primárne sú v dobrom móde, primárne nie sú nasraní, konštantne, nie sú vystrašení, to ma fascinuje. To znamená, že príde situácia, sme niekde na parkovisku, príde Grék s obsom, my tam máme psa a on je úplne v pohode. Aj keď nevie po anglicky, tak sa proste nejak rukami nohmi dorozumieme, nikdy neboli vystrašení, sú proste priateľskí a toto je dobré, že nemajú strach zo života. Jednoducho, my si myslím, že Slováci majú strach o život, jednoducho keď nezarobíš, tak umrzneš, ale tuto, keď nezarobíš, tak si dáš pomarančník zo stromu a jednoducho prežiješ, lebo to nemrzne. Oni majú v sebe proste, podľa mňa, takú prirodzenú pohodu, že je tu asi možno ľahšie žiť, ja viem, ťažko povedať, ale napríklad je to historicky samozrejme dané, ale Švédi sú zase v pohode. A tam umrzneš dvakrát okamžite, takže nemusí to byť. Pre mňa fascinujúce, akože veľmi, veľmi tá je ich nálada, že sú konštantne v dobrom rozmere a není to biznis. Není to hrané, není to, že musí ísť na hoteli ťa pozdraviť pekne alebo v reštaurácii. To neberem, to akože klasika, to musí byť, to je bez debaty, ale aby došiel borec na motorke, nejaký deduško a úplne odpadával a zdravil nás, keď potom odchádzame, že takto nám mával zďaleka, že ahojte, že prečo to robí, akože ja by som keď takhle zamával a hotovo, ale fakt super, veľmi fajn, je to, veľmi ma to ako školí, hlavne celé toto, tu tá stýkanie sa s tými ľuďmi, že byť proste uvoľnený, neboj sa, úplne fajn. Alebo no, policajt napríklad, to bolo zaujímavé. Policajt prišiel a zahúkal proste s tou jeho húkačkou, ja som mu uvíval riade, tak som z miskou a Handro vyšiel, že ty kokos, to asi by som mal vystúpiť, ne, však ty si bola niekde preč, že wow, tak ide von teda, tak som s mokrou vonou Handrou miskou išiel k nemu, halo, že to vieš, že sa to nemôže kempovať, tralala, a že pokuta 300 € za osobu a tak, a že tak sme sa nejak teda porozhovárali a milí, normálni, proste úplná pohoda, aj na Slovensku sú v pohode policajti, ale aj to bolo úplne iný zážitok z neho, že nešiel strach, ale išiel skôr také poradenstvo, mali tu 73 požiarov ten deň, tak nás prišiel upozorniť, že teda to a to, že by sme mali si to dať do kempu alebo niekto do prístavu na betónovú plochu, to auto. Čiže napríklad aj to bol celkom taký akože zážitok príjemný, že aj ten policajt bol fajn. Takže kto hľadá takýto typ dovolenky, tak určite doporučujeme. Máme všetko? Máme všetko. No tak dúfam, že ste to prežili s nami. A ak vás niečo napadá, napíšte nám dolu pod videjko. My sa lúčime. Čagos belos amigos. Ahoj. Tak dúfam, že sa to nahralo. Áno.